Marku, v tomto týdnu nás čeká druhý zápas, tentokrát doma s Karvinou. Jaký to bude duel? Tak tešíme sa na zápas, pretože odohrali sme teraz veľmi dobrý zápas v Malej Boleslavi, kedy sme to, čo si povedali, to sme splnili, dávali sme góly, bolo nás plné ihrisko a ja verím, že to prenesieme i na domáce ihrisko, pretože tu v Dusan Arene ľudia čakajú, aby sme dokázali strieľať góly, aby sme hrali dobre a aby sme vyhrávali a to zatiaľ sa nám v tejto sezóně moc nedarí. Náš soupeř dokázal vyhrát letos na Baníku v Hradci. Upozorníte na to hráče, že je venku velmi nebezpečný? Je to pravda, ten Karviná je nebezpečná i doma, i venku, hrajú aktívne, hrajú veľmi dobre a my si to ukážeme, aby sme, to sa ani nedá povedať, že niekoho podcenili, pretože my teraz nemáme koho čo podceňovať a máme pred sebou dôležitý zápas a či to je Karviná alebo Sparta Slavia je úplne jedno, chceme zvíťaziť a urobiť radosť domácim fanúškom. V Boleslavi se trefil 3krát Denis Višinský, trefil se i Matěj Vidra a Amar Mimič. Je to dobrá zpráva, že tihle ofenzivní hráči začínají sbírat body? Je to skvelé, že sme sa dokázali toľkokrát presadiť a ja verím, že nadviažeme na to ďalší zápas, pretože s tou produktivitou sme mali malinko problém, že to bol zápas zo Servec, s Glasgowom a i v ligových zápasoch, takže sme rádi, že sa to trošičku otáča a že kuci sú produktívni, že strieľame hat-tricky, že centrujeme, dávame góly a len tak ďalej. Ještě zmíním jméno Amara Mimiče. On v Boleslavi jedenkrát se trefil, 3 góly připravil. Navíc přišel z Karviné, že pro něj speciální zápas. Dá se z tého formy něco vytěžit zítra? Tak Mema ide hrať proti svojmu bývalému týmu. Tie zápasy sú špecifické, musí byť dobre motivovaný, samozrejme nie premotivovaný, pretože to je skôr na škodu, ale myslím si, že je už dostatočne skúšaný na to, aby to zvládol a zase pomohol tomu týmu, či už asistenciami, gólmi a hlavne výkonom, aby sme mohli byť spokojní po zápase. Ty už si to zmínil, my jsme 2krát doma remizovali v lize. Je teda ten správný čas to otočit na ten vítězný kurz? Tak nechceme sa moc na to pozerať, pretože tie zápasy boli nešťastné, vieme ako prebiehali, vieme ako skončili a chceme sa pozerať dopredu, chceme sa pozerať na to, že chceme byť aktívni, že chceme hrať veľmi dobre doma a myslím si, že kluci majú na to chuť, takže áno, výsledkom by malo byť víťazstvo, ale opakujem, čeká nás veľmi ťažký super.